Vonku máme tropické horúčavy. Chystáte sa niekam na letnú dovolenku? Ak áno, kam? S Malinkou momentálne asi nie, ale tak možno pár dní na urodiny a tak. Neviem momentálne. Aká je vaša predstava takej ideálnej dovolenky letnej? Na Kanárske ostrovy. Tak teraz budete, ako budete tráviť leto? Tak doma, u rodiny, však máme Malinku, tak sa ďaleko tak nedá aj s ňou, no. Vonku máme tropické horúčavy. Plánujete nejakú letnú dovolenku? Ak áno, kde a akú? A čo budete robiť? Tak my určite nebudeme plánovať dovolenku, pretože ja tu teraz mám starosti o moje vnúčky, takže teraz tento rok absolútne nebudeme plánovať nikde. Budeme doma, budeme chodiť tak na výlety jednodňové a takýmto spôsobom sa budeme troštičku snažiť deťom spraviť prázdniny. A aká je taká tá vaša predstava ideálnej dovolenky? Ako si vy predstavujete svoju dovolenku? Ja ako si predstavujem? Ja si predstavujem dovolenku 3 týždne v kúpeloch. Takže ani to more nechýba, stačí, keď je voda. My sme si už ako mladí užili mora, takže a my už na starost teraz toto slniečko veľké, silné slniečko už nám to nerobí dobre, takže my radšej takéto relaxačné, čo aj duše, zdraviu prospeje. Máme vonku tropické horúčavy, leto nám začalo, plánujete nejakú letnú dovolenku? Ak áno, kam sa chystáte? No, momentálne ešte nemáme na pláne nič. No a aká je taká predstava vašej vysnívanej, dobrej, správnej dovolenky? Ako si oddychnete v lete? No tak hlavne, keď pošleme vnúčatá na dovolenku. No a vy potom máte akú formu teda dovolenky? Čo robíte? Ako trávite ten voľný čas? My sme potom radi, že sme sami a robíme veci okolo domu. Takže vaše trávenie voľného času, byť vonku, v prírode? No, tak asi tak. Máme včeličky, tak chováme toto, záhrada, hydina, zajace. Máme čo robiť celý rok, celé leto. Sú ľudia, ktorí preferujú tú prírodu, tie hory a niektorí sa radšej vyvalujú na pláži. A čo vy, ak more? No, tak my sem tam na kúpko zabehneme a to je asi všetko. K moru nás to veľmi neťahá. Nechýba vám? Nie. Máme tu jazera, máme tu prírodu. No však ráno, hore, salamandra, rezort, rybník, takže kopanice, ryby, na ryby chodíme radi s vnúkom. Tak prezrite nám, čo budete robiť toto leto. Ako si ho vychutnáte? No toto leto, neviem ešte, čo bude, ešte neviem. Záleží od toho, či bude vnúčatá s nami, alebo pôjdu do pionierského tábora. Alebo minulý rok to ako si nevydržali veľmi v pionierskom tábore. Tak bude oddych taký, že aj s deťmi asi. No, tak asi vyzerá tak, že s deťmi. Už máme vonku letné horúčavy, teploty. Plánujete aj vy nejakú letnú dovolenku? Ak áno, tak akú a kde? Plánujeme. Do Chorvátska ideme. Cez celozávodnú dovolenku v robote, keď máme. Tam ideme. Takže to je taká príjemná predstava dovolenky vašej. No, prvýkrát idete k moru, tak asi dúfam, že bude dobre. Jasné. Chystá sa leto, vonku sú tropické horúčovy, máte už naplánovanú nejakú letnú dovolenku, ak áno, kam pôjdete k moru, alebo zostanete tu doma na Slovensku? Niečo na Slovensku, možno slovenský raj. Takže skôr do prírody, vás to láka. Uvidíme. Takže vaša predstava ideálnej dovolenky je výjsť niekde na hory a užívať si krásu prírody, alebo radšej ležať pri mori? Kombinácia oboch, ale treba to stojí dať asi. A tento rok to bude ako kombinácia? Bude pravdepodobne ze slovenský raj, dúfam. Jasné, jasné. Vonku máme tropické horúčavy. Plánujete nejakú letnú dovolenku? Ak áno, kde sa chystáte? Tak my každý rok pravidelne na Oravu na týždeň, s celou rodinkou, úplne kompletná všetci, takže tam. A čo robíte na tej Orave? Povedzte, ako také tie vaše dni prebiehajú, čo tam robíte? No, keďže máme malé deti tam, tak sa trošku prispôsobujeme im, ale tak každý deň je nejaký program, čo škúpať sa, alebo nejaká túra. Takže ste verní Slovensku, alebo aj to more niekedy je dobré? Aký typ dovolenky teda preferujete viac? Tak bolo by aj more, dobre, ale nie je to ani časovo, dosť je to také náročné. Tak radšej tu. Takže taká vysnívaná dovolenka, kde si najlepšie oddychnete, je pre vás aká? Tak vysnívaná. Alebo taká ideálna teda dovolenka, povedzme. Ideálna, fakt akože pri vode a nič nerobiť, iba tak, že občas čítať knižku a tak asi, ale to nehrozí. Prečo? Tak ako z toho časového hľadiska to nie je nejak možné a trošku aj peniažky uchybujú, tak aj tak a
Plánujete nejakú letnú dovolenku? Ak áno, kam sa vyberiete? Ako si to budete užívať? Momentálne nie, ale chata je výborná. Takže váš oddych najlepší ten na chate? No, niekde na Starkinej chate, áno. Takže to je tá ideálna predstava dovolenky. Áno, ideálna predstava dovolenky a väčšinou, ako Slováci hovoria, na Malte. Pracovná, hej? Zase nemyslíme nejaký ostrov, čo? Pracovná, nie, nemyslela som ostrov. Naozaj, že tí naši v podstate rodičia vymyslia, alebo v podstate vždy treba na tej chate niečo a nikdy tam nie je toho dosť, čo sa spravilo. Takže vždy sa niečo musí... No, a už cez tie prázdniny, alebo skôr deti majú voľno, takže aj tie nám pomôžu. Akože zo školy majú deti voľno. A niekde k vode, k moru sa nechystáte? Nie, toto mi finančne nevydáva. Toto mi už finančne nevydáva, takže ďakujem. Tak aspoň tie naše tajchy obehnúť, možno nejaké tie jazera. No, to skôr. Tajch alebo nejaké jazierko. Veľmi dobre aj vyhne navštíviť. Takže máme tu toho aj my v okolí celkom dosť. Je toho dosť a zase pamiatky skôr popozerať a tak nejak pozrieť. Vonku máme tropické horúčavy, plánujete nejakú letnú dovolenku, ak áno, kam sa vyberiete? No, nevieme ešte rozmýšľame, všetko je tu, viete, ešte také. No. A bude to niekam k vode alebo do hôr? Alebo... K vode, aj do hôry, aj k vode a tak. No. Aká je vaša taká vysnívaná dovolenka, že fakt parádna, že si chcete oddychnúť? My sme tak, kde do toho Španielska. No, keby už tak, no. A vy mi povedzte, aká je vaša super dovolenka, kde by si chceli ísť na prázdniny? Nikolás. K moru, do hôr, alebo k moru. K moru, tiež. No. Čo robíte pri mori? Aj sa potápate, hľadáte mušle, alebo čo vy tam robíte? So Starkým hľadáme mušle. Aj chodíte na nejaké výlety loďou, alebo čo robíte celé dne? Loďou sme ešte neboli veľmi, lebo ešte malých, ale no už rozmýšľame aj o tom. No. Paráda, treba si to vychutať naplno. Áno, no. No však no, už uvidíme, čo príde. Vonku máme tropické horúčavy, plánujete nejakú letnú dovolenku, ak áno, kam sa chystať? Máme bábätko, nemôžeme nikam chodiť teraz, je maličký ešte. No, ako budete tráviť teda to leto? No, len tak po kúpaliskách niekde. No, ešte mi povedzte, aká je vaša predstava takej parádnej dovolenky vysnívanej? Jaj Bože, to nie. Prečo niekde pri mori alebo v horách? Pri mori bez detí a bez manžela. Zlata. Vás musel poriadne nahnevať. Ale nie.